Tak ja vás vítam v neskorej večernej hodine uťahaných, unamených pri poslednej prezentácii. Ja vás pokúsim trošičku prebrať. Budem vám hovoriť o serveroch a sieťach v Azure, ale očami človeka, ktorý skôr robí architektúru a development. O to jednoduchšie alebo skúsnutelnejšie. Niektoré tie veci predpokladám pre vás aj budú, lebo ja sa na to vždy pozerám z takého pohľadu, že aby to riešenie zložené z rôznych prvkov fungovalo. A zamerajme sa práve na tie siete. Takže najskôr vás len tak veľmi rýchlo prevedem tým, že aké sú základy Azure-ovských virtuálnych sietí a potom sa zameriam práve na tie scenáre, s ktorými sa stretám, na ktoré sa ma pýtajú či vývojári alebo ITčkári, že akým spôsobom je možné to skombinovať a dať do prevádzky. Takže začneme hneď, čo tak zhruba očakávame bežne od virtuálnej siete, pretože tá sieť, ktorú získame v Azure, je virtualizovaná. To znamená, že tie základné požiadavky, ktoré by sme asi od nej chceli, je, aby mala viac vrstovú topológiu, aby sme ju vedeli rozbiť na subnety, aby sme to vedeli urobiť či PowerShell, alebo cez portál flexibilne, jednoduchšie, aby sme tam samozrejme nemuseli nejaké vláčiť hardwareové prvky a aby sme mohli urobiť aj interné balancovanie. To znamená, že aby to nebolo o tom, že vytvorím virtuálnu sieť, ktorá je viditeľná do internetu, ale aby som bol schopný vytvoriť aj nejaký interný klastrík, ktorý bude viditeľný iba znútra a balancovaný nejakou jednou IP adresou vo vnútornej sieti. To, čo požadujeme, ak sa nám tam bude pripájať užívateľ cez internet, je, aby bolo samozrejme aj internetové balancovanie. To znamená, že ak pôjde cez internet, aby tam existoval nejaký internetový balancer na nejakú IP adresu, ktorá je vidno z internetu. Aby sme nemuseli pri takých základných scenároch, kedy nepotrebujeme stavať vlastný DNS server, mohli využiť ten tzv. Automatizovaný DNS server, ktorý v Azure je. A samozrejme, aby sme mohli počítať s tým, že ak tú aplikáciu vystavíme, alebo to riešenie vystavíme do internetu, tak už tam bude rovno zabudovaná nejaká denial of service ochrana, ktorá v Azure zabudovaná je pri prístupe cez internet. No a samozrejme, varianta, aby sme chceli tú Azure-ovskú virtuálnu sieť prepojiť s vašou lokálnou domácou sieťou, povedzme s nejakou serverovňou, tak v princípe máte dve možnosti. Buď spravíte VPN-ku s Azure-ovskou sieťou, na to je tam Azure VPN, VPN Gateway, alebo to urobíte tak, ale to je také pokročilejšie a poviem otvorene, že aj drahšie riešenie, že si v podstate prenajmete linku. V rámci Azure sa to nazýva Express Route, to znamená, že sa tá linka je prenajatá, alebo teda prepája vašu lokálnu sieť prenajatou linkou, takže jej druhý koniec končí pri vstupe do dátového centra Azure. To znamená, že máte naozaj prenajatú vysokorýchlostnú linku, ale samozrejme za tú cenu, ktorú poskytuje zmluvný dodávateľ tej tzv. Služby Express Route pre daný región. Poďme k tým základom. Čiže vy v podstate môžete urobiť to, že máte tam Ačkové, Bčkové, Cčkové adresovanie IP adres v rámci Azure-ovskej siete. Zároveň platí aj to, že môžete si tam priniesť vlastnú adresáciu. To znamená, že platí tam ten protokol, teda ujednanie RFC 1918, čiže mám nejakú IP adresáciu a môžem ju použiť aj v rámci Azure-ovskej siete. Môžete Azure-ovskú sieť porozbíjať na subnety alebo teda subsiete. Môžete pripojiť vlastný doménový server, môžete tam dať samozrejme Active Directory plnohodnotne bežiaci iba v cloude, alebo tam dáte iba nejaký read-only controller, ktorý beží v cloude a plnohodnotne Active Directory server beží na vašej strane, prepojené VPN-kou. A môžete rozbiehať siete, v ktorej budete mať zmiešané Linuxovské servere, Windowsovské servere. Čo je často požadované, je logická izolácia s kontrolovanou segmentáciou. To znamená, že keď mám virtuálnu sieť, rozbijem si ju na subnety, tak chcem si jednoducho kontrolovať alebo mať schopnosť nastaviť si, že z jednej subnety iba na jednom porte môže sa volať druhá subneta a tá zase môže volať tretiu zase len na vybranom porte. Typický príklad je, že vystavím webové servere, viditeľné do internetu. Za tými serverami v inej subnete budú databázové servere, tie do internetu viditeľné nebudú, to znamená, že tá segmentácia mi vlastne určuje to, že tie databázové servere budú volateľné len z webových serverov a to len na porte 1.4.3.3 pre SQL server napríklad. To znamená, že to oklieštím týmto typickou DMZ-kou alebo nastavím to ako demilitarizovanú zónu, tie siete si v podstate takýmto spôsobom porozbíjam. Čo je dôležité vedieť,
a za každým to mať v pamäti, je, že Azureovská virtuálna sieť je DHCP sieť. To znamená, že tie servere dostávajú IP adresy z DHCP servera, ktorý sa vám rozbieha automaticky pri naštartovaní alebo pri vytvorení virtuálnej siete. Nemáte tam nemôžete si urobiť nejaký vlastný DHCP server, dostávate to vždycky z DHCP servera, ktorý je pridelený sieti. A môžete urobiť len takzvané kvázi statické adresy pre niektoré typy aplikačných serverov alebo produktových serverov. Ja vám potom vysvetlím, čo to vlastne znamená. Veľmi rýchlo, keďže vytváranie siete to nie je minútová záležitosť, ale trvá to zhruba nejakých tých 9 až 12 minút, doporučujem vždy počkať až do konca, kým sa vám tá sieť vytvorí, keď vidíte na tom portále, všetko vám beží. Pretože ak sa uponáhľate, on samozrejme potrebuje propagovať tie nastavenia do rútrov, do sieťových prvkov a to si vyžaduje nejaký čas. Takže ja tu mám vytvorenú sieť a len vám nasimulujem, ako som si ju vytvoril. Dobre? Takže predstavte si, že tu teraz nemám žiadnu sieť, idem si vytvoriť novú sieť, virtuálnu. Dáme nejaké meno, show IT 2 napríklad. Vezmete si dátové centrum, kde tá virtuálna sieť bude, napríklad Nord Europe. Tak. Teraz sa vás to spýta na DNS server. Pokiaľ nechcete mať v tej sieti, alebo nepotrebujete mať v tej sieti nejakú adresáciu, ktorá bude potom prepájaná napríklad VPN-kou s vašou vnútornou sieťou, alebo tam chcete mať menné priestory pre tie servere, tak to v podstate urobíte len tak, že túto položku necháte na voľno a bude vám pridelený automatický server DNS, v podstate DNS ako služba, ktorý bude referencovať frontend vlastne viditeľný do internetu, čiže tam nepotrebujem riešiť nič. Nazvem server, čiže databázový nejaký SQL server 1 a bude referencovať takýmto spôsobom. To znamená, že nemám tam žiadnu nejakú velikánsku štruktúru, len z jeden zo dva servere. Pokiaľ by som potreboval urobiť DNS štruktúru v tej sieti, tak už sa doporučuje postaviť si vlastný DNS server. A doporučenie, a to vám teraz v podstate hneď poviem, že ako náhle budete vytvárať tú sieť, tak už tu v tejto časti zadáte meno a adresu. A toto zavriem na chvíľočku, aby som vám ukázal, že prvé, čo by ste mali urobiť, ak chcete mať vlastný DNS server, tak tu medzi DNS serverami urobíte to, že si pridáte ďalší server. PowerShell, hocičím, proste pridám server. Ten server bude mať názov, IP adresu, v skutočnosti ešte v tej chvíli nemusí existovať. To si ako v podstate len rezervujete priestor v tej sieti. A potom sa pustíte do vytvárania siete, tak ako sme išli teraz my. Tak, aby ste tú sieť mali jednoducho postavenú tak, že stamiam sieť, viem, kde bude jeho DNS resolving, i keď ten server ešte fyzicky nemusí stať, je dôležité, aby ste mali tú konfiguráciu siete dobre nastavenú. Takže ja sem dám znova to show. Máme Nord Europe. Tak. Čiže tu by som urobil to, že som si predtým alokoval meno pre DNS server, prečo je tam štvorka na konci. Čiže keď už mám v hlave, že asi akú adresáciu v tej siete budem používať, čiže to bude napríklad desiatková, a nechcem používať všetky nuly, ale vezmeme si pocit, že 10.0.1, čiže chcem mať nejaký subsegment celé tej adresácie, tak sa doporučuje mať DNS server na prvej voľnej pozícii IP adresácie, ktorú vám ten systém povolí. A prvá, ktorú vám povolí, je štvorka na konci. Tie prvé tri v tej subsieti si on alokuje pre komunikáciu s sieťovými prvkami, ktoré vy neviete ovplyvniť. To znamená, že tam má ešte komunikáciu smerom na router, ešte nejaký vlastný kontroler a tak ďalej. To znamená, že niečo, čo vy tam neviete pridať, čiže váš server, ktorý si potom postavíte sami, DNS server v tom prípade, bude mať tú štvorku na konci, lebo to bude prvá voľná adresa v rámci toho sieťovania. Čiže vyberiete si ho, tu si môžete zvoliť prepojenie so sieťami, ak budete robiť len cloud-only sieť, čiže len v cloudovú sieť, tak si nemusíte zaškrtávať nič z toho. Ja som si urobil to, že som si zobral point-to-site VPN, to znamená, že vygeneruje mi to na konci 32 a 64 bitového klienta, ktorým sa budem môcť pripájať z hociakého notebooku alebo servera do tej siete VPN-kou. A má to ešte jeden iný účel, ktorý vám potom ukážem. A teraz pokračujeme ďalej. Keďže som vybral point-to-site, tak mi hneď povie, že akú adresáciu bude mať tá sieť alebo ten môj notebook, ktorý sa budem pripájať
do Azure-ovskej siete, čiže z ktorého adresného priestoru mi to bude pridávať. A toto je už samotný virtuálny priestor adresný pre tú sieť, ktorú idem robiť v Azure. Čiže ja som, mám tu celú sieť a pod ňom mám jeden subnet. Čo ja som si povedal, že ja tam budem mať jeden subnet, kde budem mať infraštruktúrne servere. A to som si nazval, že infraserver.net. A trošku som, keď si vezmete túto, aký chcete priestor ukusnúť pre ten subnet, tak ten vám vlastne hovorí, že koľko tých adries potom budete mať v tej subnete, pokiaľ si vezmete lomeno 27 alebo lomeno 30 a tak ďalej. To znamená, že ja som si vybral 27, čiže budem mať v tom subnete možnosť nastaviť 32 IP adries. A potom pridám ďalší subnet a poviem, že tento bude pre aplikačné servery. A potom pridám ďalší a tento môže byť pre databázové servery. A potom samozrejme, keďže ja som vytvoril alebo žiadam si point to site, to znamená, že ja sa budem pripájať z nejakého externého notebooku, čiže medzi nami bude gateway, tak treba vytvoriť aj gateway sieť. To znamená, že to bude to miesto, kde sa bude prerútovať tá požiadavka z VPN-ko pripojenej siete. A na konci už zaškrtnete iba, že OK. Čiže to je celé vytvorenie siete. Trvá to z nejakých zhruba 9 minút. Presne ako som to tu nasimuloval, takú sieť tu mám vytvorenú. Čiže keď sa na ňu pozrieme, tak je to presne to, čo som tam vybral pred chvíľočkou, keď som to simuloval, čiže to mám rozbité na tie subsiete. Takto to mám teraz porozdeľované. Vytvoril som si sieť, je prázdna. Na začiatku pri vytváraní som hovoril, že chcem mať DNS-kový server, kde bude 10.0.1.4, ale server ešte nemám. Takže váš ďalší krok by mal sledovať k tomu, že normálne urobíte to, že idem si vytvoriť nový virtuálny server. Tuto zo zoznamu virtuálnych mašín. Dáme si, že nový. Z galérie, takto som vtedy postupoval. Windows server. Dal som si názov, teraz si len vymyslím, aby som neurobil konflikt. Uvedem sa server. Dáte si full admina, ktorým budete na tom serveriku. A tu, v tomto kroku, keď sa vás pýta, že kde ho chcete mať umiestnený, tak nebudete sa uberať tým smerom výberu z datových centier, ale vyberete si tú virtuálnu sieť, ktorú vám už ponúkne, že rovno ho vytvor v tej virtuálnej siete, aj keď si vezmem, tak mi ponúkne, že a v ktorom subnete, tak vezmem ten, ktorý som si učil na infraštruktúrne server. Keby som pokračoval, tak zhruba za 6 minút mi vlastne vytvorí Windows server, ktorý bude v tej sieti infraserver a bude mať štvorku, lebo zatiaľ tam žiadny iný není, čiže bude ho pridulovať prvé možnú IPčku v poradí. A samozrejme, čo by malo nasledovať, že sa prihlásite remote desktopom na ten DNS server a dáte si cez turn Windows features, dáte, že, alebo add roles and features, pridáte DNS server a DNS server v podstate oživíte DNS službu. Tým pádom máte postavený DNS server, keby ste chceli robiť trošku komplexnejšiu štruktúru medzi tými serverami, aby ste vám niečo rezervovalo tie mena. Takže tak som sa dopracoval k tomu, čo tu teraz vidíte, čiže ja tu mám už tú sieť postavenú a budem vám ukazovať konkrétne scenáre, na čo sa ma pravidelne pýtajú ľudia, že ako sa to dá urobiť. Čiže ja tú sieť mám, ako som ju popísal, urobenú a v rámci tej siete mi už beží ten môj infra DNS na tej IP adrese 10.0.1.4. Čiže z tohto bodu začíname. Tak. A teraz poďme na tie žiadané scenáre, že či sa tie veci dajú urobiť v rámci Azure. Takže prvá požiadavka, s ktorou za každým za mnou prichádza taký mix vývojárov a ITčkárov je, že tí vývojári inklinujú k tomu, že chcú robiť tzv. Cloud servisy, čiže vo Visual Studio alebo Eclipse si vytvorí aplikáciu, v rámci Visual Studio vytvorí aplikáciu typu Cloud Service, pribalí k nej manifest, to znamená, že taký predpis XML-ovský, kde píše, že to má byť v dvoch inštanciách naštartované pod nejakým menom v Azure. A v podstate sa mu vygeneruje, keď to len nasadí, aplikačná farma, kde sa sami naštartujú servere, sama sa tam nainštaluje tá ich aplikácia, vytvorí sa pred nimi automatický balancer a tým pádom je to viditeľné do internetu. Lenže to je to, čo ten vývojár chce, že aby sa nemusel starať o tie servery, aby to kedykoľvek mohol updateovať. Za tými serverami
je ale dátová vrstva. Čiže tie aplikačné server weby, ktoré oni na takto veľmi jednoducho nasadili, by mali volať databázu. Mohli by volať databázu takým štýlom, že ten databázový server vystavím do internetu, on bude mať svoje DNS-kové meno v internete a tie ich aplikačné servere pôjdu cez internet, čiže v podstate cez vonkajší bod dátového centra na ten connection string, ktorý bude plné DNS meno. Lenže keď si poviem, že na čo by som to robil a chcem to mať bezpečnejšie, tak prečo by to nemalo byť urobené takým štýlom, že tie ich aplikačné servere sa nasadia rovno do tej virtuálnej siete a pôjdu v tou virtuálnou sieťou v rámci DNS resolvingu rovno na ten databázový server. Čiže vôbec nebude databázový server viditeľný do internetu, nebudeme mať nič vystavené. Takže otázka znela, že ako toto urobiť. A to sa dá v Azure urobiť takým štýlom, že vieme nasadiť, teda oni vedia nasadiť priamo z Visual Studia tú aplikáciu takým štýlom, že ten manifest musia rozumne skonfigurovať. Takže to ja mám tu, lebo toto by sme písali predsa len zase trošku dlhšie. Toto zmenšíme. Aby ste videli, jak sa to robí. On si teda urobí aplikáciu, čiže programátor spraví bežne toto. Ale potom ho treba ešte prinútiť k tomu, že keď to máš nasadiť do mojej siete, ktorú som ti vytvoril, tak si láskavo trošku uprav ten svoj manifest alebo ten konfiguračný súbor, ktorý prikladáš k tej svojej aplikácii. A ten by mal obsahovať takéto informácie. To, čo tam už ten developer dal, to bolo, že má to bežať vo farme s dvomi inštanciami a že ten virtuál má mať interné meno MojWeb, a on to potom robí tak, že MojWeb 0, 1 a tak ďalej, pokiaľ je to farma, že to tak rastie. Ale čo tam musí dať je, musí tam dať konfiguráciu siete rovno k tomu svojmu aplikačnému balíčku. A tá konfigurácia siete musí sedieť práve s tým, tak som si to moc zaklikol, tak, toto je to lepšie vidno, že tam musí určiť DNS server, ten správny pre tú sieť, čiže zadá jeho meno, pod ktorým je ten server viditeľný v tej sieti, zadá jeho IP adresu, čo sme tam videli, 10.0.1.4, zadá názov virtuálnej siete, do ktorej chce nasadiť tie aplikačné servery alebo tú malú farmu, zadá názov subnetu, poďme nižšie, tak, a to je v podstate všetko. K tomu toho treba prinútiť, pretože to vlastne spôsobí, že sa tie aplikačné servery nebudú dávať do toho dátového centra na také abstraktnejšie vrstve, dátové centrum Nord Europe, ale rovno pôjdu do tej virtuálnej siete a rovno do tej subnety. Výsledok je taký, že on si bude môcť dovoliť vo webkonfigu to svojej aplikácie zmeniť connection string z takéhoto verejného DNS-ka na to, ktoré je vidno, pod ktorým je vidno ten databázový server len v tej vlnete. Čiže to volanie už bude len v rámci tej virtuálnej siete a nepôjde tým vonkajším bodom. Potom už len taký malý trik, keby ste náhodou potrebovali, alebo tak keby sa vás pýtal vývojár, že on ale potrebuje ešte na tom serveri vyhľadávať aj iné servere, čiže potrebuje robiť nejaký DNS searching, tak tá aplikácia v tejto chvíli nedala informáciu serveru, že čo je jeho DNS suffix na vyhľadávanie. Čiže to sa potom robí už takým štýlom, že rovno do tej aplikácie sa pribalí predpripravený PowerShellovský skript. Tu máte presne napísané, že keď budeš tú aplikáciu inštalovať, tak najskôr s tým serverom, ktorý si tam postavíš, sprav toto. Urob to, že pridáš suffixy na vyhľadávanie, čiže priamo ako keby ste išli do nastavenia sieťovej karty na server a prejdete do položky sieťová karta DNS suffix, tak urob to, že tam pridáš koncovku mirkubnet local. To znamená, že ja som proste vytváral ten DNS server, takže som povedal, že ty budeš DNS server pre primárnu zónu mirkubnet local. To znamená, že aj tento by mal vyhľadávať podľa mirkubnet local, pretože ten DNS server má túto informáciu a tú primary zónu u seba uloženú. Tým pádom bude schopný rezolvovať práve podľa mena tie správne IP adresy. Čiže to je len také dokonfigurovanie toho servera. Čo ešte môžete urobiť je, že rovno nastavíte, aby tie aplikačné servery, keď sa budú štartovať, kam on bude dávať tú aplikáciu, tak opäť v tom PowerShelli nastavíte, že nastav napríklad Win servere alebo nastav DNS servere. Čiže vy si vlastne dokonfigurujete ten aplikačný server
takým štýlom, že on už bude v tej sieti plnohodnotným ďalším aplikačným serverom a bude pozerať na ten správny DNS server správnymi nastaveniami sieťovej karty. Čiže dá sa to urobiť aj v tom režime cloud services, kedy nestávam virtuálny server manuálne, ale vývojár príde s tým, že dal som aplikáciu, tak stačí, keď sa tam pribalí k tej aplikácii správny manifest a pôjde to na to správne miesto. Tento deployment by mi trval asi nejaký ďalší 6-7 minút, takže presne toto, čo tu vidíte, som zhruba pred pol hodinkou uploadoval, takže vlastne vidíte aj to, že v tej našej sieti, tuto dole, je už tá aplikácia nasadená na dvoch serveroch v rámci tej App ServerNet subnety boli pridelené dve prvé IP adresy v tom púle tej subnety, čiže 36 a 37. Čiže v tomto momente, ja keď tú aplikáciu vyskúšam a pôjdem na ňu z internetu, tak tá moja aplikácia, kdeže ju máme, tak to je táto, ona má z internetu svoje DNS meno. Kliknem na to meno. Tak ten connection string už teraz je postavený na mene servera v rámci VNety. To znamená, že v tej chvíli nejdem vôbec internetom, ale pozerám sa na ten databázový server cez VNet, lebo tam som mal presne názov servera Mirkub Infra DNS, kde je tá databáza. Čiže dá sa to urobiť aj v prípade takýchto špecifických aplikácií. Tak. Poďme ďalej. No. Ten môj DNS server, musel som na ňom urobiť ešte jednu dôležitú vec, ktorú zaručene by ste museli urobiť vo chvíli, keby ste v tej vašej virtuálnej sieti v Azure chceli postaviť Active Directory doménový kontroler. A aj súvisí to s tým DHCPčkom. To znamená, že si predstavte, že by som nainštaloval do tej virtuálnej siete, ktorá je čisto DHCP, jeden Active Directory doménový kontroler. Teraz ten doménový kontroler, alebo tam dva, aby boli párové. Jeden z nich zastavím, vypnem ho, to znamená, že dealokujem zdroje v rámci DHCP siete. Teraz do tej siete nainštalujem napríklad dva aplikačné servere, jeden databázový server. V DHCP sieti sa uvoľní IP adresa, a tá napríklad, ktorá patrila ešte pred chvíľkou tomu druhému doménovému kontroleru, sa priradí napríklad databázovému serveru. Totálne neželateľné, pretože v tej chvíli by sa vám rozhasilo za chvíľočku Active Directory. Takže tam sa v tej chvíli robí práve tá tzv. Pseudostatická alebo kvázistatická adresácia, ktorú by ste mali mať vždy nastavenú na serveroch, ktoré by mali mať rovnaké IP adresy vždy, keď sa štartujú. To znamená, že by to mali byť DNS-kové servere, doménové servere, pokiaľ robíte nejaký klaster, napríklad SQL Always On, tak obidva tie databázové servery by mali mať tiež pseudostatické IP adresy. Čiže niečo, kde by vám eventuálne vadilo, že keď jeden z tej dvojice, alebo ten server, sám o sebe zrazu dostane inú IP adresu a už ho nikto nevie nájsť. Takže ako sa robí táto záležitosť? Tu už si musíme pomôcť PowerShellom, keďže ja sa stále cítim viac byť vývojárom, tak nikdy nerobím nejaké strašne komplikované PowerShelly. Takže vám ukážem, že to nie je až také zložité. Tak, dúfam, že to vidíte jakž tak dobre. Trošku to natiahnem. Dobre. Takže vždy, keď budete spúšťať nejaký PowerShellovský skript voči Azure, tak v tej chvíli musíte si nejakým spôsobom najskôr zadovážiť súbor, ktorý má príponu Publish Settings. Čo v podstate znamená, že do PowerShellu sa nainštalujete z internetu Azure PowerShell, aby sa vám rozšíril o ďalší modul. A v tom Azure PowerShelli urobíte najskôr príkaz, že zavoláte, že get Azure Publish Settings File. A on v tej chvíli vás vyzve na prihlásenie do Azureovskej subskripcie a vygeneruje vám po správnom prihlásení ten Publish Settings File, ktorý si uložíte lokálne. Od toho momentu začnete používať. Čiže na čo ho my použijeme v tom prvom príkladíku, že si ho naimportujeme, aby sme sa pripojili k tej našej subskripcii vzdialene. Tu si ešte vždycky dávam, že switch Azure mode na Azure Service Management súvisí to s tým, že Microsoft zhruba pred pol rokom začal zakladať tzv. Systém, že resource group, to znamená, že sa môžete pozrieť na tie vaše zdroje, takže je to buď jeden server,
alebo to je skupina dvoch serverov, ktoré spolu niečo robia. Takže pokiaľ sa chcete pozerať na tie príkazy, ktoré vám podporuje ten tzv. Pohľad na resource grupy, tak si dáte mod resource manager. Pokiaľ sa chcete pozerať na všetky príkazy unblock, tak si dáte mod service management. Takže ja sa pretnem do toho modu service management. Dôležité je nastaviť si správnu subscripciu, ktorá vám svieti podľa mena na tom portáliku, keď sa prihlásite na Azure. Takže sa prihlásim do tej správnej subscripcie, aby som tam náhodou niečo neurobil na nejakej inej. No a príkaz test Azure Static VPN predanú VNet, ktorá je ShowNet IP, mi otestuje, že či náhodou si môžem dovoliť prideliť, alebo či je voľná na statickú adresáciu, adresa 10.0.1.3.8. Takže to, keď si potvrdíte, tak on sa za chvíľku začne šrotiť a za chvíľku vám povie, že nie, teraz to má obsadený niekto iné, alebo teraz si to môžeš dovoliť a tým pánom je to voľné a môžeš tú adresu, jak je tam vypísané, že succeeded, ja to predsa len trošku natiahnem, aby sme mali viac toho za každým, tak succeeded, tak si môžem dovoliť tú adresu natiahnuť. Tak to skúsime urobiť zase PowerShellom. PowerShell to funguje takým štýlom, že chcem robiť niečo s nejakou virtuálnou mašinou, musím poznať, v ktorej službe je, aký je názov toho virtuálneho stroja. A potom za tým PowerShellovským delítkom poviem, čo chcem s tou virtuálnou mašinou robiť, čiže príkazom set Azure static vnet IPA pridelím tú pseudostatickú IP adresu a zavolám update, aby sa tá mašina zaktualizovala a ak treba, tak tá aktualizácia urobí to, že tú mašinu reštartne. Takže urobíme toto. Čiže to je na jednu, máme tam dve. Mám tam dve kvôli tomu, že sa na tom lepšie simuluje aj tento príklad, aj ďalší príklad. A kým nám to dobehne, tak vám vysvetlím, čo je to tá pseudostatická adresácia. Teraz si predstavte, že si poviete, že ste jej pridelili statickú IP adresu a dostanete sa do takejto situácie. Pridelím dvom virtuálnym serverom takýmto spôsobom statické adresy. Vypnem ich, či dealokujem. A potom vytvorím nový virtuálny server a zrazu sa čudujem, že dostal IP adresu jednej z týchto dvoch. Pseudostatická adresácia znamená, že ten server si pamätá, akú adresu má mať. Tomu DHCP serveru je to jedno. To znamená, že ten serverík, keď by som chcel naštartovať, keby mi tam už bežal nejaký iný s tou IP adresou, tak čo urobí? Povie, ja sa nemôžem naštartovať, lebo niekto iný má moju adresu. Čiže toto je tá pseudostatická adresácia. A ako sa dá obísť taký ten nepríjemný fakt, že by sa vám tam zrazu hádzali nové virtuálne mašiny a vy potom musíte neustále bojovať s tým, že musíte nejaké IP adresy alebo ich zastaviť, aby ste mohli naštartovať tú vašu, ktoré ste dali tú pseudostatickú IP adresáciu. Jednoducho. Robte si subnety tak, že toto je subnet, kde sa nachádzajú iba statické IP adresy a žiadna dynamická. V tej chvíli nemáte žiadny problém. Budú tam všetci takí, čo si budú pýtať vždy iba tú IP adresu a vždy ju dostanú, lebo nebude tam nikto iný dynamický, ktorý by tam prichádzal. Takže v subnete, ktorá bude iba so statickými adresami, by sme asi čo mali? Mali by sme tam štandardne DNS-ko, Active Directory, domenový kontroler, mali by sme tam malú subnetu, kde by boli statické adresy pre SQL Always on a tak ďalej. Všetky by boli iba statické. Nebola by tam ani jedna dynamická. Takže tým sa dá tomu nepríjemnému stavu vyhnúť. A viete si vypísať, čiže my sme teraz pridelili statické adresy dvom serveríkom, viete si vypísať v rámci VNetu, že komu všetkému ste pridelili statické adresy. To znamená, že keď som to teraz potvrdil voči celé tej subskripcii, tak mi vypísal, že môj DNS server má statickú adresu a ešte títo dvaja majú statickú adresu. Čiže tým pánom vidíte, že ktorí sú v tej sieti statickí a ktorí sú tam dynamicky spustení. No. Keď sa teraz pozrieme na náš serverík, teda na subskripciu, tak teraz vlastne medzi tými virtuálnymi mašinkami máme túto jednu. On to dokáže urobiť kvázi aj naslepo, ako keby prilepil k zastavenej mašine, že ty sa budeš štartovať iba s touto IP adresou. Čiže ja som im mal zastavené, tak ich skúsim teraz naštartovať. A toto spravím, že no. Pretože ja teraz urobím, aby bolo jasné, že to funguje. Dali sme 38 tej Mirkub Static 1 a 39 Mirkub Static 2. Keby som bol v DHCP sieti a nefunguje to, tak keď naštartujem Mirkub Static 2, čo teda urobím ako prvé,
tak v DHCP sieti bez statickej alebo pseudostatickej adresácie by tento server mal dostať 38, lebo to je ďalšia v poradí. A my sa skúsime presvedčiť, že on sa dokáže naštartovať a bude mať svoju 39, aj keď zostane 38 prázdna, lebo tam je to miesto, ktoré má iný, ale z pohľadu toho servera je to jedno, že to miesto je voľné. On vie, že on chce len 39, nechce nič iné. Tak, a to si pozrieme za chvíľočku. A môžeme pozrieť. Keď to kontrolovať to pridelovanie tých IP-čiek, môžete urobiť aj veľmi jednoducho, že si na tom portáliku rozbalíte sieť a v rámci tej siete na dashboarde budete vidieť tu vždycky zoznam IP-čiek, ktoré sú naštartovaných serverov. To znamená, že tieto všetky, čo tu mám, momentálne stoja. A ten jeden, ktorý sa nám ešte teraz len štartuje, tá Mirkub Static 2, ten tu ešte nie je načítaný. Takže jeho necháme za chvíľočku rozbehnúť, za chvíľočku sa sem vrátime. Dobre. Takže tak sa robí pseudostatická. Dôležité upozornenie, naozaj delte si to na statické subsiete a dynamické. No, poďme k ďalšiemu problémiku, ktorý sa ma opäť pýta taký ten mix vývojár, ITčkár. V rámci Azure je možnosť vytvárať weby tak, že ich dáte do hostovacieho módu, to je ten tzv. Azure Websites. To v podstate je mód, kedy vyhostujem aplikáciu, vôbec v tej chvíli neprovižňujem alebo nevytváram žiadne servere. Ten systém je hostovací v tom, že môžem si vybrať mód, kedy budem bežať na nejakom poli, kde budem aj s ostatnými v rámci servera, alebo budem mať vyhradený server pre seba. Podľa toho, nakoľko tá aplikácia to potrebuje, alebo či chcem mať vysoký výkon, tak vlastne dedikujem tie servery, ale to už robíme obyčajným škálovaním. Tam kvázi už neprovižňujem nič, ako sme to robili pred chvíľočkou pri tých aplikačných farmách. A otázka, ktorú dostávam od tej kombinácie vývojár a ITčkár je, že vývojár sa rozhodne, že on by rád ten web mal v Azure Websites, ale ITčkár mu v tej chvíli povie OK, ale máš za ním databázu a ja nechcem, aby si tú databázu vystavil do internetu. Čiže aj pri tejto kombinácii musíte riešiť ten problém, ale pri websajtoch neviete urobiť to, že by ste ten website nasadili alebo oživili vo virtuálnej sieti. To sa nedá. To znamená, že totiž tie polia, kde bežia websajty, sú úplne oddelené, tam nemáte právo nejakým spôsobom určovať, aká bude interná IP alebo akým spôsobom to funguje. Je to ako keby oddelená časť, hostingová časť Azure. Ako sa dá riešiť tento problém? No takým spôsobom, že Azure podporuje v rámci website práve ten point-to-site kanál, pripojenie do Azure VNet. To znamená, že ja v tej chvíli urobím to, že sa ako keby pri spustení toho malého webu si vytočím tú VPN-ku, spojím sa s tou virtuálnou sieťou a môžem tým pánom volať cez ten chránený kanál opäť connection stringom tej virtuálnej siete rovno ten databázový server, pritom ten databázový server nebol vôbec vystavený do internetu. Čiže opäť taký trik, ktorým to viem urobiť. A to vlastne spočíva v tom, že chceli sme vyriešiť problém, že website je pekný hostingový model, tam viem dať web, a databázový server mám v virtuálnej mašine, ktorá je vo VNete. Ako týchto dvoch prepojiť? Azure website, point-to-site, prepojenie cez VPN. A to sa robí veľmi jednoducho, pretože ten váš vývojár urobí takúto aplikáciu, kde v tej aplikácii povie rovno, že ten connection string alebo názov databázového servera nebude webový alebo teda DNS-kové meno internetové, ale dá tam DNS-kové meno, ako je vidno, alebo viditeľný ten databázový server v rámci tej VNety. Ja už som povedal, že tú VNetu som si nazval ako Mirkubnet Local a ten server, na ktorom mám tú databázu, ten má názov Mirkub Infra DNS. Čiže aj ten vývojár bude referencovať tým VNetovským menom rovno ten databázový server. Toto on nasadí do Azure a v rámci Azure, kdeže to máme, to už sa musí robiť na novom portále, prejde do websajtu, tak si nájdeme ten náš websajtík, a ten máme tento, tuším. Tak na tom novom portále sa dá urobiť niečo také, že keď si zobrazí ten website, tak tu dole je Virtual Network. Kliknem na to a on mi zistí, že v rámci Azure-ovskej subskripcie mám vytvorený jeden VNet. To je ten náš Show IT VNet.
A keď na ňom kliknem a má ten Show IT VNet povolené point to site, preto som to na začiatku zaškrtol, tak ho automaticky spojí. Čiže urobí v podstate medzi nimi hneď kanál medzi tou webovou aplikáciou a medzi tou virtuálnou sieťou. Čiže ja keď si napríklad vezmem tú moju aplikáciu, a tá je tu, a kliknem na tú aplikáciu, ktorá je veľmi podobná ako tú, čo sme si teraz ukazovali na tej aplikačnej farme, a ešte nie je nadviazané spojenie na ten databázový server, tak by to padlo. Lenže to sa urobilo veľmi rýchlo. Na tom webe to aj zistíte, na tom portáliku Azure.com, to tu máme, on už upíše, že ešte len setting up, ale nefungovalo by to, keby som mal ten náš webík bez databázového spojenia. To znamená, že to spojenie už je urobené, len ten portál ešte nerefrešol tú informáciu, že tá VPN-ka je už živá. Takže takto viete urobiť ešte aj to prepojenie, využite toho point-to-site kanála rovno do Azure-ovskej VNety. Tak, toto nebudeme potrebovať. Toto tiež nie. A vrátime sa k našim príkladíkom, čo ešte vieme urobiť. No, ďalšia z tých požiadavek je, keď ja urobím, ako sme si ukázali úplne na začiatku, ten Azure-ovský, tú Azure-ovskú aplikačnú farmu, tak sa pred ňou hneď vystavuje Azure-ovský load balancer. To znamená, že vytvorí sa nejaká URL viditeľná do internetu, ktorá je balancovaná, takže ona vlastne rozhadzuje na tie 2 alebo 3, 4 servere. Ale to je internetový balancing, alebo nazýva sa to tam aj Azure load balancer. Čiže treba si uvedomiť, že v rámci Azure je, ak ide užívateľ z internetu, tak sa dostáva na Azure Load Balancer, kde sa dostáva k verejnej IP adrese a tá verejná IP adresa sa potom rozhadzuje na tú aplikačnú farmu alebo na tie servery, ktoré za tou farmou stoja. A ak by som išiel z vnútornej siete, napríklad to VPN-kou, čiže do Azure-ovskej VNety, tak v tej chvíli vidím interné IP adresy a v tej chvíli už hovoríme o tzv. Internal Load Balancingu. Čiže máme tam dva typy balancerov. Takže to rozloženie záťaže teda urobíme, teda máme robené tak, že ak máme to naše riešenie viditeľné do internetu, tak sa používa Azure Load Balancing. Ak máme to riešenie viditeľné len v rámci tej virtuálnej siete, tak používame Internal Load Balancing. Malý odskok k tomu Azure-ovskému Load Balancingu, čiže k tomu veľkému, tam viete urobiť to, že viete nastaviť tzv. Virtuálne IP adresy a to je v podstate postavené na tom, že to vlastne môžeme vidieť aj niekde tuto, keď si vezmem hociaký server, teda hociaký, vezmem si server, na ktorom som urobil to, že som mu otvoril endpoint, tak v tej chvíli napríklad tu vidím, že keď otvorím endpoint virtuálnej mašine, tak public port bude 1.4.3.3 a privátny port som nechal tiež 1.4.3.3, tak čo to znamená? Toto je niečo, čo súvisí s Azure vonkajšou sieťou. Tam som totiž vonkajšiemu DNS routeru Azure-ovskému, ktorý ide do internetu, povedal, ak bude niekto volať ten môj serverík Mirkub Infra, ak bude niekto volať, nie ten server priamo, ale ak bude niekto volať tú cloudovú službu, v ktorej sa ten môj server nachádza. A tá cloudová služba je nazvaná Mirkub Infra, tak v tej, server, v tej štruktúre mám práve ten môj serverík, tak týto veľké DNS meno, ktoré sa volá, že Mirkub Infra Cloud.net, s tým portom 1.4.3.3 na konci už vieš, že 1.4.3.3 port je mojej VM-ky, ktorá sa volá Mirkub Infra DNS, lebo tam som dal takýto endpoint. Čiže mohol by som urobiť to, že spravím v rámci toho kontajnera Mirkub Infra.cloud.net ešte jednu virtuálnu mašinu, ale ten poviem, že jej endpoint bude 1.4.9.5, tak každé volanie toho vonkajšieho obalu s portom 1.4.9.5 pôjde do tej druhej virtuálnej mašiny. Čiže takto funguje ten Azure-ovský load balancer zvonka. Čiže tento robí per port pomocou tej virtuálnej IP adresy a portu, ktorú som si vybral. Existuje tam ešte možnosť, že viete nastaviť preňho aj tzv. Public IP. Dokonca ich viete rezervovať. A ak nastavíte public IP jednej virtuálnej mašine, tak v podstate hovoríte, chcem otvoriť všetky porty na tejto mašine, pokiaľ nezakážem konkrétne tie porty, ktoré chcem skryť. Čiže tam to funguje trošku ináč, čiže ide sa rovno na virtuálnu mašinu. Ale to je všetko tá internetová. S čím sa ale stretávame oveľa častejšie je, a opäť sa vrátim k tomu scenáru, že tu mám aplikačné servery, ktoré sú, alebo webové servery, ktoré sú viditeľné do internetu, a za nimi cez vnútornú VNetu alebo vnútornú sieť volám na
IP adresu vnútornej siete databázový server. Lenže zistím, že mi nestačí jeden databázový server, ale potrebujem dva, napríklad cez SQL Always On. Čo v tej chvíli musím urobiť? Musím ich nejako dať do nejakej balancovanej farmy, ale ktorá bude mať vnútorné IP adresy. A na to slúži ten internal load balancing. Čiže vytvorí sa load balancer, v skutočnosti nejaká rezervovaná IP adresa v rámci siete a povie sa tejto sieti, tejto IP adrese alebo teda tomu balanceru, ty sa budeš starať o to, že budeš svoje požiadavky rozhadzovať na servere, ktoré budeš mať skryté pod sebou ako komponenty balancovanej farmy internej. Čiže to je interný load balancing. Má teda význam vtedy, keď potrebujete aj v rámci tej vnety rozdeliť záťaž na viacero serverov, ale samozrejme cez jeden bod, cez jednu IP adresu v tej vnútornej sieti. Pretože na to by vám neslúžila dobre tá vonkajšia, ten Azure Load Balancing, lebo vy nechcete vystaviť databázové servere do internetu. Vy to chcete mať stále, ale balancované už vo vnútri v tej sieti. No, takže ten scenár v podstate, na ktorý sa ma pýtajú, ja som povedal príklad databázový server, dokonca som dostal takú otázku, či by sme takto mohli postaviť aj internetovú farmu. To znamená, že bol by jeden balancer interný, viditeľný cez tú VPN sieť, čiže vnútorná IP adresa, a za ním by boli dva intranety. Čiže keby náhodou jeden nestihal, tak bude stíhať ten, rozhadzovať ten druhý, čiže interný balancer 80-kového portu, čiže internet INES servera napríklad. Takže riešenie je vytvorenie interného load balancera. Ako sa robí toto? Tak, poďme na náš portálik. Tu som videl nejaké výkričníky, takže tento beží. Už sa teraz môžeme vrátiť k tomu nášmu príkladu, aby som vám ukázal, že tá IP adresa toho nášho servera v druhom v poradí je naozaj 39 a nie 38. Napriek tomu, že 38 stojí, je tam kvázi statická IP adresácia, čiže nedostal pri štartovaní ten server 38, ale tú svoju 39, ktorú sme rezervovali ako statickú. No dobre. Tak keď toto demujem niekedy, tak si vždy spomeniem na film Atlas mrakov, kde máte 6 dielových línií, možno až 7, pretože demovať virtuálne siete znamená, že niečo spustíte, ale vám to ešte dobieha a nemôžem tu s vami čakať a 5 minút pozerať, tak musím spustiť niečo iné, takže potom sa vždy vraciam dvom až trom rozbehnutým demám, ktoré tam niekde som pred 10 minútami spustil, čiže beží tam niekoľko dielových línií naraz a iná sa to ale robiť nedá. Takže my si naštartujeme ešte tento druhý, lebo ten budeme za chvíľočku potrebovať. Tak. A vrátime sa k tomu nášmu internal load balancingu. Takže prvé tri príkazy už poznáme. Čiže pripojíme sa k správnej subskripcii, prepneme sa do service management módu, vyberieme si správnu Azure-ovskú subskripciu. A čo teraz musíme urobiť? Teraz musíme urobiť to, že si vytvoríme load balancer. Čiže vytvoríme akýsi fiktívny bod v tej sieti, dáme mu názov a nastavíme mu opäť pseudostatickú IP adresu, teraz 10.01.50. Bude to v sieti app server.net, tam, kde budeme mať dva tie servery, ktoré budeme chcieť spolu balancovať. A nazveme to Mirkub Static. Čiže nazveme ten balancer takýmto menom. Čiže už vám naznačujem tým pádom, že tie dva serveríky, čo som teraz využil na tú pseudostatickú, táto pseudostatické demovanie, tak tie dva serveríky použijem na to, že ich spojím do jednoho balancera. Pretože na obi dvoch mám pre účely tohto príkladíku urobené to, že mám na obi dvoch postavený IIS server, úplne hlupý, bez aplikácie, len tá prvá stránka, ktorá sa vám spustí pri nainštalovaní IIS servera, čiže som IIS server verzie 8 či niečo také je tam napísané, tak tu som zeditoval a napísal som pre jeden server, že je server Mirkub Static 1 a druhý, že je Mirkub Static 2. Tak aby sme vlastne videli, keď budeme volať ten balancer, že on to z času na čas prehodí a bude to rozhadzovať medzi nimi. No, takže. Mal by byť, on sa vytvára per subneta a priznám sa, Dominik, že som to ešte nikdy nevytváral v inej subnete, ako je tá jedna. To znamená, že ja by som doporučil, alebo myslím si, že to bude v tej jednej subnete, že by to nebolo byť medzi nimi. Myslím, že on vo chvíli, keď som to spúšťal,
odhadujem, že by asi v tej chvíli zakričil, že tie servere, ktoré budem pridávať, čiže vytvoriť by som to vytvoril. Tomu je jedno, to už len fiktívny bod, ale keby som pridával tie servere do toho, k tomu balanceru, tak to by už mohlo vadiť v tej chvíli. Jednoducho by to bolo v inej adresácii. Dobre, tak teraz vlastne máme balancer spravený, aspoň dúfam. Vezmete si opäť tú virtuálnu mašinu, viem, že dvojka mi beží teraz. Čiže načítam si virtuálnu mašinu a tuto ten hlavný príkaz je pridaj mi Azure Endpoint. Load balancovaný set musí byť rovnaký pre všetky servere, ktoré budete vytvárať alebo dávať do toho balancera. Endpoint pomenujete vždy inak. Budem balancovať port 80. Prinúti vás to dať aj public port 80 napriek tomu, že to nebude viditeľné do internetu, pretože vytvárate internal load balancer. Default probe v podstate urobí to takým štýlom, že bude len kontrolovať, či ten server žije. Mohli by ste ten probe mať nastavený, takže budete mať rovno vytvorenú nejakú webovú stránku na tých serveroch a ona bude rozhodovať o tom, že čo to znamená, že žije. Že bude vracať nejakú 200 alebo niečo také. A tu už píšeme, že internal load balancer, do ktorého to chceme pridať, je presne ten jeden, čo sme tu vytvorili pred chvíľočkou. Ten mal tiež int lb a zaktualizujeme. Takže ja teraz skúsim spustiť. Ten som, myslím, že spúšťal, aspoň teraz pevne dúfam. A možno ani nie. Dobre. Ďakujem pekne za upozornenie. To by asi som chvíľku rozmýšľal, že prečo mi to nefunguje. Takže skúsme ten balancer. Keď som ho spúštil, tak to teraz zahučí, ale máte pravdu, podľa mňa som ho nespúšťal, len to tam čítam už o pár riadkom nižšie. Takže spustíme, vytvoríme balancer. Čiže toto nie je žiadny server. To je len rezervovanie IPčky a pridanie názvu balancera a názvu setu. Čiže nič viac. Čiže on by teraz mal relatívne rýchlo s tým skončiť. Rýchlo, dúfam, že to nebude trvať 5 minút, ale to by malo byť tak do nejakých 10-15 sekúnd. Takže necháme ho chvíľku s tým, nad tým rozmýšľať. Keď budete hocičo robiť s týmito sieťovinami, jeden príkaz vráti, chlipnite si kávu, choďte ďalším, lebo to je sieť. To znamená, že tam sa tie veci propagujú. I keď vám to vrátilo, že je všetko v poriadku, tak to treba robiť v kľude. Žiadny nejaký stres. Čiže balancering máme hotový. Viem, že tá dvojka bola rozbehnutá. Čiže potvrdím ten náš príkaz. Čiže pridelím tú našu virtuálnu mašinu do balancera, ktorý som si pred chvíľočkou vytvoril. Pozriem sa ešte na portáli, či sa nám naštartovala aj tá druhá. Tá nám ešte stále beží. Dám refresh. Niekedy ten portál robí niečo také, že ona už dávno beží, ale on to nemá refreshnuté ešte. Niekedy sa proste odpojí ten kanálik. Mám pre istotu refresh. Neznamená to, že by som to potvrdzoval znova, ale on refreshuje tú stránku, načíta si tie informácie z toho servera ešte raz. Tak. Takže necháme načítať, čo má. Čiže tento beží, ten sa fakt ešte stále len štartuje. A tento vlastne momentálne robí to, že vytvára endpoint bežiacej mašiny a prideluje ju do balancera. Takže to necháme porozmýšľať, vytvoriť. Tiež to trvá nejaký taký 10-15 sekúnd. Jednoducho to sa urýchliť nedá. On to potrebuje v rámci tej siete vypropagovať na správne miesta, nastaviť to, ako to má byť. Takže máme jeden. Skúsim tento druhý. Možno, keď už to beží, tak na polceste, že to nezahučí. Takže dáme ten druhý. A ten príkaz, ktorý tu máme ďalší, ešte som ho nespustil, je, že si viete načítať informácie o tom balanceri. To znamená, že vy viete sa pozerať na to z obi dvoch strán. Čiže viete sa pozrieť na virtuálnu mašinu a spýtať sa jej, kde je tvoj balancer. A viete sa pozrieť na balancer a spýtať sa jej, že, či si naštartovaný a ako vyzeráš. Čiže viete pozrieť obi dva tie body. Ale viete to momentálne urobiť čisto iba cez PowerShell. Ani na tom novom portále to ešte nie je, že by ste tam robili tie internal load balancer. Viac menej sa s tým počítať, sa to tam doplní, ale ešte to tam stále nie je. Tak, a medzi tým si pripravíme, alebo predpripravíme to, že aby sme si to vedeli otestovať. Čiže urobíme to, či nám to beží alebo nebeží. Máme tu ten webík, ktorý sme, ten servis, na ktorom sme mali tú databázu. Tak urobme to, že sa prihlásme na ňo RDPčko a pozrime sa, ako to v tej sieti vyzerá voči tomu balanceru. Lebo samozrejme ten balancer nevieme vyskúšať z internetu. On je interný. Tá, ja tú IPčku zvonku nevidím. Takže dáme si connect.
vlezieme do tej siete jedným zo serverov. Šup. Otvoríme si konzolku. Čo nám stačí vyskúšať, je, že si spustíme browser v tom inom serveri, nie v tom serveri, ktorý je v tej balancovanej farme. A skúsime sa pozrieť na to, čo sa nám bude vrácať z tej adresy 10.0.1.50, čiže z adresy balancera, čo v skutočnosti nie je virtuálna mašina, len kvázi nejaký balancovaný bod. Takže poďme na browser. A dúfam, že som ho tu už niekde mal, tu je. Takže idem na 50-ku a vráti sa mi. Jeden z nich už odpovedá. A skúsim refresh. Mimochodom odpovedá ten, ktorý sa nám na tom portále tváril, takže tam není. A teraz odpovedá aj ten druhý. Mimochodom, keď budete robiť chvíľku kliky, ďalej, tak sa vám bude stávať to, že už začnete byť držaní na jednom z nich. To znamená, že ten balancer si začne robiť v podstate taký ten... tú session affinity, to znamená, že sa bude snažiť držať na tom jednom serveri, lebo už bude predpokladať, že s ním máte nejakú aplikačnú. Viete to session affinity aj naplno vynútiť, aby to išlo len tak, tiež sa to robí cez PowerShell, ale toto je už zatiaľ to nechávate na tej logike toho interného load balancera. Takže vidíte, že nám to funguje a ideme cez ten bod, ktorý sme potrebovali. Toto ešte raz budeme potrebovať, takže to si ešte nechám otvorené. To znamená, že nám beží aj tento napriek tomu, že už odpovedá, aj keď portál ešte tvrdí, že sa len provižnuje. Takže toto nám pekne zafungovalo a poďme ďalej. Len malé upozornenie. V terminológii Azure máte dva prvky, že jeden je internal load balancer a druhý je availability set. Je to terminologický a logický rozdiel medzi nimi. Availability set vytvárame kvôli tomu, že dáme v momente, keď ich tvoríme, tak vytvoríme virtuálne mašiny a povieme, že sú v jednej availability set. Tým pánom hovoríme, tomu kontroléru v rámci Azure, čiže tej hyperview vrstve, ktorú my nevidíme, je, že pozor, sme v jednej dostupnej sade, takže keď náhodou budeš robiť nejakú automatizovanú údržbu, daj si pozor na to, aby si hodil iba jeden, ale nie obidva naraz. Čiže availability set je taký ten terminus, technikus, ktorý v podstate hovorí tomu kontroléru hyperview vrstvy, aby sa nestalo to, že zhodí tú farmu na obidva servere. A ILBčko, internal load balancer, znamená, že my sa snažíme logicky nejaký port vybalancovať na viacero serverov. Ale je to teda príbuzné, ale dáva ten zmysel iný. No, poďme na predposlednú časť, a to je otázka, ktorá padá takisto veľmi často, je, že ja už som to tu naznačil, keď už som si to rozbil na tie subnety, akým spôsobom viem v tých subnetoch vynútiť demilitarizované zóny. To znamená, že aby napríklad jedny servere neboli vôbec viditeľné do internetu a dokonca aby počúvali len nejakým portom a zase oni z tej svojej subnety zase boli schopné komunikovať len s inou subnetom opäť zase na iných portoch. Čiže logicky by to bolo tak, že z internetu chodí 80-kový port do internetu vystavené webové servere. Tie webové servere, ak sú len frontendami a potrebujú ešte nejaké aplikačné servere, tak môžu komunikovať aplikačnými serverami na nejakom porte, tak ako to určuje aplikácia. A keď tie aplikačné servere majú chodiť iba k databázovým serverom, tak vlastne v tej chvíli mi to už hovorí, že mám mať 3 subnety a prvá mám povolať 80-kový input, ale výstup iba na aplikačné servere na nejakom porte a z aplikačných serverov mám zase mať právo ísť len na databázové a to len portom 1.4.3.3, ak by to napríklad bolo SQL. A tým pánom z toho spravím čisté DMZ-ka, z ktorých dve subnety nie sú absolútne viditeľné do internetu. Tých možností, ako to môžete oklieštiť tú komunikáciu, je viacero. Tá najstaršia je tzv. Access Control List pre endpoint, to znamená, že viem urobiť to, že priamo vybranej virtuálnej mašine poviem, že z ktorých IP adries má ísť, alebo sa na ňu môže pripojiť. Je to pracnejšie a ťažšie sa to nastaviť, lebo to robím per mašina. Potom je tam ďalšia častá požiadavka, tu vás len upozorním, že sa to tiež dá opäť PowerShellom, tzv. Forced Tunneling. Predstavte si, že niekto urobí to, že má domácu lokálnu sieť, VPN-kou sa pripojí do Azure, tam má ďalšie 3-4 servere, ktoré nemajú byť vôbec viditeľné do internetu. A teraz tí užívateľia sa prihlásia napríklad nejakým aplikačným protokolom alebo aplikáciou webovou, ktorá beží na tom serveríku, ktorý je v rámci Azure siete.
a zadá si nejaké volanie portu 80. Logicky, keď nič neurobím, sa stane to, že z tej mašiny tá 80-ka pôjde Azureovskou sieťou rovno do internetu. To znamená, že ak by som mal vo vlastnej sieti nejaký auditovací log alebo auditing, že kto mi kam chodí, tak by to obchádzalo. Takže ja potrebujem urobiť to, aby sa tá požiadavka z toho webového servera pekne otočila do mojej vnútornej siete cez VPN-ku a tadiaľ chodili do internetu, čiže nie cez ten Azure. Takže to sa robí force tunnelingom a dá sa to nastaviť opäť cez PowerShell. To, čo si my ukážeme, je Network Security Groups elegantný spôsob, ako keď si roztriedím tie serveríky do subnetov, viem veľmi rýchlo urobiť to, že ktorá subneta s kým môže hovoriť. Viem to dokonca robiť aj na úrovne virtuálnych mašín, ale väčšinou sa to robí tak, že v tých subnetách mám nejaký logický balík tých serverov. A samozrejme existujú produkty tretích strán, najčaste sa používa už taký komplikovanejší alebo tak komplexnejší, ten je tam Barracuda Firewall, to znamená, že web application firewall, ktorý v podstate presne určuje, kto s kým má na aplikačnej úrovni komunikovať. Ako to funguje s tým NSG-čkom, ktoré si za chvíľočku ukážeme? Tu vlastne môžem urobiť to, že nastavujem filtre, čo je povolené a čo je zakázané a viem to dávať na individuálne adresy, alebo to viem robiť wildcardami, alebo to robím presne na porty, to znamená a zároveň určím, či to je inbound alebo outbound, či to vlastne prichádzajúce alebo odchádzajúce požiadavka, čiže všetko to viem nastaviť. A ten scenár je naozaj ten najčastejší, že jednoducho chcem nasegmentovať tú sieť ako to staré, dobré DMZ-ko, kedy jednoducho rozdelím tie servery na logické časti a poviem si, že vy ste databázoví, vy ste aplikační, vy ste webový, iba vy môžete ísť do internetu, vy môžete iba takto komunikovať s inými. Čiže to viem nastaviť NSG-čkom. Ako? Takže poďme zase k tomu, čo som si pre vás prichystal, aby ste videli, že to zase nie je nejaké komplikované. Čiže si otvoríme zase PowerShell, zase tých našich prvé tri riadky. Tak. A tu sa vytvára, vytvoríte si náskôr Network Security Group a ešte stále netvoríte, k čomu to je. To znamená, že vytvoríte si iba názov a popis. Zatiaľ to nepridelujete absolútne nikomu ničomu. Keď vytvoríte, ja som to tu nazval, že intra NSG, názov toho NSG, ešte to k ničomu nie je pripojené, on vám vytvorí Network Security Group. A tá Network Security Group má už od začiatku svoje nastavenia. Čiže ona má už od začiatku nejaké preddefinované inbound a outbound rúly. Tým najzákladnejším pravidlom je, že ako náhle vytvoríte NSG, tak myslím, že to tu máme napísané, tak v tej chvíli je to tak pekne, že je kompletne zakázaný internetový prístup na každom porte. Čiže ako náhle by ste napríklad mali v tej v sieti, do ktorej potom vložíte to pravidlo NSG, napríklad tie PaaS servere, čiže servere, ktoré majú byť viditeľné z internetu, tak už nebudú. Jednoducho, vy ste odrezali od internetu automaticky v tej chvíli, keď to NSG niekam pridelíte. Takže vytvorili sme si. Viete si načítať, čo ten default znamená. Čiže keď si dáte príkaz Get Asia Network Security Group a dáte si názov tej grupy, tak ja to vám vyrovnám trošku vyššie, tak vám vlastne ukáže presne, že čo povoluje. Vidíte tu napríklad, že trošku nám doprava, že to, čo povoluje, čo nezakáže, je, keď toto pridelíte nejakej virtuálnej sieti, tak v rámci virtuálnej siete sa môže každý rozprávať s každým. Keď to pridelíte virtuálnej sieti, tak v tej chvíli sa udeje to, že tá virtuálna sieť sa stane pre internet neviditeľná. To máme tu, to znamená, že čo je internetu, tak to ako destination ani nepôjde, ako source nepôjde. To je v hornej tabuľke destination. Takže v podstate to odrežete od internetu. Zatiaľ sme to nikomu nepridelili. Čiže vy si náskôr vytvoríte pravidlo a to pravidlo potom pridelíte konkrétnej sieti. Tu zatiaľ, ešte som urobil také malý príkladík, som nezabudol, ja to trošku odrovnám ináč. Keby ste náhodou potrebovali, a čo asi aj budete potrebovať, začneme tu v prostredku, tak je to to, že Set Asia Network Security Rule. Že som to celé odfikol od internetu, ale chcem urobiť to, že chcem si ponechať RDP, Remote Desktop. To znamená, že chcem sa tam dostať aspoň tým RDPčkom, ale všetko ostatné niekde odrezané. Tak urobíte to, že si vytvoríte do tej vašej siete, do toho pravidla, do toho NSG, nové pravidlo, ktoré hovorí Set Asia Network Security Rule. Pravidlo som nazval RDP Allow. Typ Inbound, čiže ak to bude prichádzajúca požiadavka,
Priorita je v podstate čím vyššie číslo, tým väčšia priorita toho pravidla v rámci množstva pravidel, ktoré môžete nastaviť v tom NSG. Povol. On tam má takú alias adresu, že ak to bude z internetu a cieľový port bude hociaký a bude to napríklad teda zdrojový port bude hociaký, cieľový bude port RDPčka a bude to napríklad do konkrétnej siete alebo subnety a protokol TCP, tak toto povol. To znamená, že v tej chvíli, keď uplatním toto pravidlo, tak mi bude fungovať po odrezaní, čiže odrezal som internet, tak som ale teraz v zápäti povedal, odrezal som síce všetko, ale povolím aspoň to RDP. Takže to je tento príkazík, on musí dobehnúť. A potom na konci, popíšem rýchlo, urobíte to, že tak so ste si to nastavili a pridelíte tú grupu konkrétnej sieti. A tu už urobíte to, že tak, set Asia Network Security Group to subnet. Akému? Show IT VNet je názov celej siete a pridelím to iba subnetu, kde mám aplikačné servery napríklad. Čiže najskôr si spravíte skelet, pravidlá a tak ďalej a na konci jedným príkazom to capnete na konkrétnu subsieť. No a Kento nám už dobehlo, aspoň takto vyzerá a tým pánom urobíme ešte to, že to pridelíme. Nezlatnite sa, keď toto potvrdíte a za nejaké 2-3 minútky ešte stále vám bude prechádzať ten port. Musíte chvíľku počkať. Proste on, kým to dostane tam hore do tých všetkých DNS-iek, tak v tej chvíli alebo do tých pravidel, tak potom to začne fungovať. Takže není to ako, že lusknem prstom a už to bude urobené. Mne to väčšinou zafungovalo zatiaľ, ale viem, že kolega mi ukazoval, že mu to trvalo nejaké 2-3 minútky, kým to nabehlo. Čím komplikovanejšie pravidlá tam dáte, tak tým dlhšie mu to bude trvať. Otázka. Zatiaľ iba PowerShell. NSG iba PowerShell. Internal Load Balancer iba PowerShell. Ak to bude GUI, tak prvé, alebo to jediné GUI, do ktorého sa vám to dostane, je ten nový vizuál toho portálu, ten portál Azure.com, pretože napríklad tam už viete urobiť statickú adresáciu. Čiže na tomto novom už viete urobiť to, že keď vytvárate virtuálnu mašinu, tak viete zaškrtnúť, že má mať statickú adresu. Kdežto na tom starom ten už pomaličky bude odchádzať. Robia ho už od nejakého septembra, stále ešte nejaký finálny dátum, kedy má byť hotový, pretože podľa tých vyjadrení je také, že si ho chcú poriadne odladiť a hlavne tam dať niektoré veci, ktoré ešte stále nie sú so všetkými prvkami a s celým GUI, ktoré je v tom starom už urobené. Čiže v tom novom ešte nemáte dokonca všetky tie veci, ktoré sú v tom starom urobené, čiže to si nemôžu ešte dovoliť vyhodiť. Vyzerá to, že nám to už dobehlo. Ako si to otestujete? Čiže ufikli sme celý internet, čiže mal by nám prestať fungovať ten náš prvý platform as a service, čiže ten cloud service. Čiže ja urobím to, že dám si teraz z tohto počítača normálne do IEčka. Čiže to tento, ne, alebo tento. Tak by mal teraz točiť, za chvíľku by mal vyhlásiť, teda keď už to zabralo to pravidlo, že neexistujúca adresa alebo neexistujúca stránka. Čiže sme to urezali zhora. Ale ten web beží. Pretože keď sa pozriete zvnútra, a aby som vám ukázal, že kde sme to nasadili, aby sme to zobrazili ešte lepšie, tak ten náš platform as a service bol v rámci tej siete pod IP adresou 36-37. Takže urobíme jednoduchý test. Zvonku to nejde. A znútra dajeme 36 napríklad. A znútra to ide. Čiže naozaj funguje to pravidlo správne. Voči internetu odrezané, ale ten server beží a znútra tej siete, priamo IPčko, vidím, že to beží naďalej. A ešte jedna dôležitá vec. Keď teraz pôjdeme na ten náš website a klikneme na ňo, a tento beží. Pozor, vráťme sa naspäť. Website sme dali do websiteového diskového pola, ktorým sme sa pripájali point to site do Vnety. Takže ten musí fungovať, pretože on je pripojený VPN-kou, on je nasadený niekde úplne inde.
Takže preto nám ten funguje, pretože ten ide v podstate kvázi rovno do vnety pre informácie do databázy. A zvonka ho neviete nejakým spôsobom ukleštiť, lebo na ňo sa nevzťahujú pravidla na SG, on není v našej sieti. No. Posledná vec. Všetky tieto veci, aj sieťové, viete urobiť PowerShell. Jedna z tých dôležitých vecí, ktorú by som si nachystal, vždy, keď už sa s tým budete hrať a budete si robiť nejaké testy, akým spôsobom čo funguje, je nachystať si v podstate skriptík alebo nejaký PowerShellovský príkaz, ktorým si po sebe upracete. Pretože keď budete testovať, tak je zbytočné mať rozbehnuté tie virtuálne mašiny a všetko mať ponastavované a pritom za to platiť, keď sa vrátite na druhý deň a budete to chcieť spúšťať znova, tak je lepšie dealokovať zdroje, za ktoré platím, vyložené napríklad tie virtuálne mašiny. Na to v rámci Azure existuje niečo, čo by som prirovnal nejakému job scheduleru, to sa to nazýva Azure Automation a je to job scheduler postavený na tom, že si tam zhromaždím sady PowerShellovských skriptov alebo príkazov, ktoré potom potvrdím. Takže, len aby ste vedeli, posledná ukážočka dovnútra je, na tomto portáliku starom nám to bude lepšie vidno. Napríklad ten Azure Automation ešte na tom portále není. Takže ten Azure Automation je v podstate, vytvorím si prázdny účet a v tom účte vytváram tzv. Runbooky. Runbooky, dám im nejaké názvy a do nich si budem vkladať PowerShellovské skripty, ktorými chcem niečo rozumné dosiahnuť. Čiže už ten názov si dám taký, že napríklad ja viem, že mi tam bežia dve virtuálne mašiny Mirkubstatic 1 a Mirkubstatic 2, tak v tomto mojom runbooku mám cez PowerShell vložené príkazy, prihlásam mi do tej subskripcie a stopním mi Azure-ovskú mašinu Mirkubstatic 1, násilím, forcním, to zhodím dole. Dám tam obidve. Toto môžem našedulovať, alebo teraz urobím len to, že to pustím priamo z testovacej konzoly toho Azure Automation. Keď dáte do modu šedulovania, tak vlastne urobíte to, že namiesto toho test, tak to uložím a vypublikujem to do šedulovacieho modu, čiže už pridelím tomu nejaký čas. A čo tu budete vlastne vidieť je, že on vám bude ešte simulovať PowerShellovskú konzolu, čiže on vlastne urobí to, že zaradí ten váš príkaz, ten runbook do fronty, zobrazím vám panel, kde vám bude vypisovať, že teraz už spúšťate vaše príkazy a ako náhle by tam niečo padlo, tak vám tú chybovú hlášku vypíše do toho panela dolného. Čiže ako keby ste mali PowerShell a spúšťate to, to vidíte rovno na tej konzole. Len výhoda je v tom, že nepotrebujete mať postavený ďalší server, na ktorom budete mať job scheduler alebo niečo, čo sa bude o to starať a máte to rovno tu. A v podstate myslím, že free tam máte niečo vyše nejakých 10 runbookov alebo možno aj viacej. Čiže viete tam urobiť naozaj na to základné upratanie to, čo potrebujete. Výsledok je v podstate taký, že ono keď to beží, tak tu v tých virtuálnych mašinkách sa vám za chvíľku zobrazí to, že tieto mašiny posledné dve, ktoré sú tu, keď to refreshnem, tak on ich začne zhadzovať dole. Len tá jedna tam zblbla, pritom fungovala normálne, len to nevypisovalo dobre. Takže keď to teraz refreshnem, August s tým niečo robí, tak to zhodí dole. Môžete to urobiť tak, že v tom PowerShelli to môžete robiť ako asynchronné operácie, synchronné operácie. Keď to dáte len za sebou, ako som to mal ja príkazy, tak mu to bude trvať dlhšie, ale mne to je v princípe v tej chvíli jedno, lebo on to vlastne za chvíľku bude zhadzovať jedno po druhom. Takže výsledok by bol taký, že za chvíľku tu budeme vidieť zhodené dve mašinky. A, dobre. Tak sa vrátime naspäť. Už nenaťahujem, lebo mám už akurát tak nahnutý správny čas. Takže všetko, o čom som hovoril, si viete nájsť zhruba na týchto zdrojoch. Tam máte aj príkladíky ďalšie. Viac práve o tom, o tej Network Security Group. Ak by ste chceli ten internal load balancer využiť na SQL server AlwaysOn, tak je tam presný postup, ako vlastne urobiť tú statickú adresáciu, balancing a akým spôsobom to vytvoriť. Čo som sa vám snažil počas tejto prezentácie povedať je, že v rámci Azure môžete tie riešenia postaviť v rôznych scenároch. My sme si tam ukázali najskôr, že mám cloud servisoch webové servery a viem ich nasadiť rovno do virtuálnej siete, do toho VNetu. Môžem to urobiť tak, že spravím hostingový systém a potom si prepojím point-to-site do siete. Môžem urobiť to, že ak by som potreboval balancovať vnútorné servere pomocou vnútorného balancera, tak spravím internal load balancer a budem volať ten. Môžem urobiť to, že viem, to sme si vlastne ukázali práve v tom web site prepojenom,
cez point to site do Vnety, tak to viem urobiť aj site to site, čiže mohol by som urobiť napríklad s vašou lokálnou sieťou pevné spojenie, že zeditovaný router alebo profil routera vašej siete by hovoril, že áno, môj pár VPN-kový, ktorý je napojený permanentne, je Azure-ovská sieť. No a všetky tieto veci viete konfigurovať alebo ladiť, upravovať cez Azure Automation, kde v podstate viete ukladať sady skriptov PowerShellovských na to, aby ste mohli riadiť niektoré veci a nemuseli to nejakým spôsobom potvrdovať stále cez tú konzolku, ako som to robil ja. Otázočky. Uťahaný. Nech sa páči. Čiže či je možné pripojiť do dvoch sietí? Toto je možné pri väčších sizingoch. Takto by som to pripojil do dvoch sietí tak, že jednoducho mám to v sieti v subnete a budem rútovať tú subnetu, kde môže byť jeden jediný server, do iných sietí. Môžem to urobiť takto. Vôbec ma, stačí mi jedna sieťovka a budem to rútovať ako subsieť, v ktorej bude jediný server. A u tých sizingov, ktoré sú väčšie, ak sa nemýlim, to je sizing virtuálnych mašín rady D, je možné pridať, myslím, že je to od D4, čiže tam, kde sú už nejaké, myslím, že 4 procesory a viac, viete mať tzv. Multinic, to znamená, že viem vytvoriť s jedným a potom normálne, zatiaľ sa to dá znova len cez PowerShell, pridám ďalšiu sieťovú kartu, tým pádom mám dve sieťové karty a môžem to dávať do dvoch sietí. A to je pri tých väčších sizingoch. Pri tých menších sizingoch sa musíte vystačiť s tým, že budete správne rozkladať subnety, budete rutovať per subnet. Ale dá sa to pri tých väčších sizingoch. Čiže tam má multinic, tam je presne definované, že myslím, že D3 môže mať dve sieťové karty. D4 tiež dve a myslím, že D6 už môže mať tri a tak ďalej. A druhá otázka? Dá sa to, ale v skutočnosti nehostujete v Azure ten DNS server alebo ten vašu doménu. V skutočnosti sa to robí takým štýlom, že v prípade websajtov, čiže tam hostingový model, sa priamo na tom v tej websajtovej aplikácii je záložka, kde dáte, že k akej custom doméne to chcem pripnúť, tam sa to robí relatívne jednoduchšie. A v prípade platform as a service, to znamená, že to cloud.net, že mi to prideli, tak to funguje takým štýlom, že Azure vám príde a vy si v podstate ako keby alokujete moja aplikácia .cloud.net, to vám Azure nepustí, pokiaľ tú aplikáciu nezmažete, ale nezmažete celý ten adresný priestor alebo celé to meno a napíšete alebo ozvete sa vášmu registrátorový domén a poviete mu, že tu mám meno moja aplikácia .cloud.net a vyaliasujem ho v mojom DNS zázname ako Ačkový alias, tak, aby to bolo aliasované na moja aplikácia .predávam.sk. A v tej chvíli máte Ačkové, to znamená, že nech robí čokoľvek ten užívateľ a píše, tak v tej chvíli jeho URL-ka je stále moja aplikácia .predávam.sk, pretože to je aliasovanie priamo v DNS zázname, nie je to redirekcia. Čiže tak sa to robí. To už si určite sám. To znamená, že vo chvíli, keď spravíte VPN-ku akúkoľvek, musíte si postaviť DNS server. To je tam napísané ako must. Čiže musíte postaviť DNS server. A či ten DNS server máte postavený vo vlastnej sieti, alebo je postavený v Azure-ovskej sieti, je kvázi jedno. Doporučuje sa mať dva, aby sa nejakým spôsobom replikovali, keď sa vám to ufikne, aby vám vždy fungovala jedna aj druhá polovica. A vy na tom DNS serveri už máte na starosti to, aby ste si spravili primárnu zónu, aby ste si spravili reverznú zónu, tak aby ste v podstate robili resolving aj na IP adresy, aj na mená, ale to už je vaša starost. Ako je to v bežnej sieti, keď si robíte DNS server? To už je vaša sieť. Mm-hmm.
V rámci vnútornej siete, keď to urobíte tak, ako sme to robili v tom prvom príklade, že som tú aplikáciu webovú nasadil do VNETu, dovnútra, tak v rámci tej VNETy ten jej server má IP adresu. Čiže tá IP adresa, keď mám dobre nastavený server, bude rezervovaná podľa nejakého mena, to znamená, že v tej chvíli v tej sieti to budem vidieť. Vnútorné, čiže vnútorné to môže byť interná aplikácia, napríklad DNS meno v rámci lokálneho DNS servera a zvonka môžem nastaviť na to názov, čo ja viem, moja internetová aplikácia .cloud.net, čiže môžem ísť aj zvnútra, aj zvonka na ten istý server. Ale zvnútra sa o to musím postarať ja, musím ten DNS server dobre nastaviť. Prosím. Takže, ak nie sú žiadne iné otázky, ďakujem pekne za pozornosť, že ste vydržali takto večer, ešte nepadajú hlavy na stôl, čo som rád. A prajem vám pekný zvyšok večera. Predpokladám, že sa uvidíme ešte pri bowlingu a niekto za takúto prezentáciu po mne nehodí bowlingovú gulu.